Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru Minecraft a je to také pre mňa celkom divné, lebo ja som nad týmto uvažoval strašne dlho. Vy asi neviete ešte, o čo sa jedná, alebo možno už tušíte. Už asi tušíte z názvu videa. Takže ja vám to takto ukážem a vy už asi viete, čo sa bude diať. Áno ľudia, je koniec série. Koniec tejto série, toto je posledný diel, krásny 30. diel. A ja som na týmto fakt uvažoval strašne dlho, že či to spraviť alebo to nespraviť. Ako ste si všimli už aj predminulý diel, aj minulý diel, tak ja som už na tým uvažoval fakt dlhšie, lebo aj v tom minulom dieli, čo sme boli na raid, a tam som hovoril, že to je ešte taká posledná vec, čo tu chcem spraviť. Hej, ten raid. Naozaj som nad tým uvažoval dlho ľudia, fakt, že či ukončí tú sériu, alebo neukončí tú sériu, ale potom som si povedal, že niečo končí, niečo začína, začneme určite, rozbehneme nejakú inú sériu, či už to bude Minecraft, alebo to bude nejaká iná hra. Ale hlavne chcem venovať tento diel tomu, že si prejdeme náš svet, popozeráme si to tu a popri tom sa budeme zhovárať, čo bude ďalej. Takže asi tak a my poďme pomaličky na to a poďme si prejsť trošku ten náš svet. Aj keď v minulom dieli sme si ho už prechádzali, ale myslím si, že to vôbec ničomu nevadí. Hej, že sa trošku s ním tu náka rozlúčime. Tu máme vlastne kravičky, tu máme koníka, hej, nášho Speedyho, môžeme sa takto na ňom previesť. Už sme dlho na ňom nejazdili, tak prečo nie? Tu náka máme krásne jazierko, hej, takú zónu, kde môžeme chytať ryby, trošku sa tu náka odreagovať. Tu je samozrejme diamantový blok, kde sme väčšinou začínali a končili ten diel, tu náka z Minecraftu. Ukážeme si náš skleník. Ja som tu bol asi dvakrát v tomto skleníku alebo trikrát a všetko som to tu vyzbieral, hej, a na novo nasadil. Takže nejaké tie suroviny máme aj tu. Tu máme beacon, hej, zabili sme vidrbosa, takže úplne super. Zabili sme samozrejme aj draka, do endu dneska nepôjdeme, lebo si myslím, že je to zbytočné, nič tam není. Je tam vlastne len cestička na ten end ostrov a cestička k end city. A to je vlastne celé. Tu máme vstup do Netheru. Ľudia, všetky tie videá, ktoré vyšli z Minecraftu, ja mám väčšinou všetky videá potriedené v zoznamoch. Hej, takže ak sa chce niekto spätne pozrieť na túto sériu, kľudne môžete. Máte to všetko zoradené v zoznamoch, takže myslím si, že to je fajn, že tie videá nemusíte hľadať a preklikávať to. Ale všetko, alebo väčšinu vecí, čo som tu staval, tak som točil, hej, takže sú z toho videá, či už z Vidrbosa, alebo z Draka, alebo vlastne tu náka, čo máme vstup do pekla, do Netheru, hej. Takže vidíte, je to tu naozaj nádherné. Do Netheru dneska tiež nepôjdeme, úplne zbytočné, lebo nič tam není. A vy, čo ma sledujete dlhšie, tak viete, že za týmto portálom, keď stlačím toto tlačítko, tak tu máme vlastne náš tajný projekt, naše tajné laboratórium, hej. Takže tu sme si varili poušny, hej, ja som tu bol veľakrát a veľakrát som si pripravoval tie poušny tu aj za kamerou, aby sme to mali. A myslím si, že táto miestnosť vyšla naozaj veľmi pekne. Je to tu pekné, ja si myslím, že ten náš svet je naozaj veľmi pekný na to, že sme tu nemali absolútne nič a začínali sme úplne od nuly a ideme sa presunúť do nášho branch mineu. Lebo tam je asi väčšina našich vecí a väčšina projektov. A tu máme samozrejme AFK Fish Farmu. Vlastne tu máme klasický branch mine, hej. Vlastne tu máme cestičky, ja som potom pokračoval tu. Vlastne s tou ťažbou. Hej, kopali sme vlastne tunáka, myslím, že bol z toho livestream. Áno, viem ľudia, dalo by sa tu robiť strašne veľa vecí, strašne veľa projektov. Ja som nad tým fakt uvažoval strašne dlho. A povedal som si, že ukončíme to, že proste, že 30 dielov je proste krásne číslo a chcem mať na to pekné spomienky, hej, ako nechcem, aby tá séria skončila proste z ničoho nič a vy nebudete vedieť, čo sa deje, ale že to ukončím proste takto, vraj tých
Tých projektov bolo strašne veľa. Strašne veľa som toho plánoval. Ja vám potom aj vonku ukážem, čo som ešte plánoval mimo kameru a mimo všetkého, čo, o čom vy ste ani nevedeli, hej. Tu máme vlastne Creeper farmu, hej, tu sme stavali takú jednoduchú. Tu máme Iron Golem farmu, ktorá nám bohužiaľ už nefunguje, lebo ten golem sa mi spavnul niekde a neviem kde. A už sa mi nechce spavnúť tu, hej, takže Iron Golem farma momentálne nejde. Ale vidíte, že to tu je veľmi pekné, si myslím. Tu máme dvere a neviem, či to viete, ale tu je... Ja som zháňal slimov, hej, a vidíte, že sa mi tu asi aj jeden spavnul, tak som si to vykopal vlastne slime chunk. Máme tu vlastne slimov, hej, alebo respektíve spavnujú sa tu slimovia, ale nebolo to veľmi efektívne, takže ja som chodil väčšinou do bažín, ešte zo začiatku na pešo, potom som tam samozrejme letel, lebo získali sme samozrejme aj elitry v tejto sérii, takže... Takže už sme aj lietali, takže úplne parádne. Tu máme jeden z našich asi prvých projektov, si myslím, takých väčších. A to je vlastne Cave Spider XP farma, lebo tu sú vlastne opustené doly, hej, blízko. A našiel som tu spawner. Takže tu máme Cave Spider XP farmu, máme tu enchanting, hej, takú miestnosť, aby som nemusel behať hore-dole. Tu máme vlastne taký medziskladík na tie zásoby. Tu vlastne keď zabočíme doľava, alebo respektíve keď ideme vlastne k tej XP farme a zabočíme doprava, hej. Tak tu náka máme tiež náš jeden veľmi pekný projekt, alebo respektíve dva projekty, ktoré sme robili. A to je automat na dedinčanov. Ja neviem, či ste ten diel videli, ale myslím si, že to bolo mega vtipné. Určite si to pozrite, lebo fakt to stojí za to, si myslím. A je tu náš automat na dedinčanov, ktorý som vlastne zachoval, hej, lebo liečíme tu dedinčanov v podstate a je to aj automatická farma vlastne na zombíkov, hej. Ja tu môžem avkovať a oni zomierajú pod tými vlastne vozík, alebo hopper, už neviem ako som to presne robil, ide to do tejto truhly. Tu máme taký medziskladík. Kvôli tomu, lebo tu máme vlastne obchodné centrum. Vidíte, že to obchodné centrum si myslím, že vyzerá veľmi pekne tiež. Že som sa s tým celkom dosť vyhral a ja si pamätám, že keď som to staval, tak ja som mal s tým obrovské problémy, lebo ako vidíte, tak my sme na úrovni 8 a všade tu bola láva, hej, a ja som to staval vlastne kombinácia drevo a stone brick, hej, takže tá láva bola všade a väčšinou mi to tu horelo, takže musel som odstraňovať tú lávu, ako bol s tým mega roboty. Tu máme vlastne množičku, takú provizornú, alebo respektíve nechal som ju tu. Ak náhodou, tak si tu môžeme, alebo mohli sme si tu vlastne množiť dedinčanov a tých som potom dával do toho obchodného centra. Táto cestička vedie vlastne k tej Iron Farme, lebo potrebujete na tú Iron Farmu dedinčanov, takže vlastne tam som si ich doviezol stade to. Naozaj ten náš svet vyzerá, si myslím, že veľmi pekne. Ten náš Minecraftový svet samozrejme. Takže asi tak. Viem, že toho tu nemáme veľa, ale dalo to zabrať fakt strašne veľa práce, ľudia. Neskutočne veľa práce. Vidíte, že mám netherite-ové vybavenie, netherite-ový meč, hej, takže... Naťažili sme vlastne aj netherite, lebo vidíte, že to brnenie mám netherite-ové aj meč. Hej, mám luk, boli sme na trojzubci. Ako fakt sme preskúmali väčšinu vecí, čo tu je. A ja pomaličky tu odkladám všetky moje veci. A tak ako sme začali, tak aj končíme. Hej, to znamená úplne bez všetkých vecí. Bez ničoho. A bude to nový začiatok. Bude to nový začiatok, ľudia. Vidíte, že sú tu ešte tie cestičky a v podstate už nič také dôležité tu není, hej. Ako chcel som stavať samozrejme tú Ender farmu, hej. Tam hore, tu náka vlastne na tom kopci, tam som chcel stavať hrad. Takto, hej, to som vám ani nehovoril, ja som nad tým fakt uvažoval dlho, že postavíme si hrad a samozrejme som zabudol na náš prvý baráčik, ktorý sme stavali, keď sme...
tu prišli a začínal som vlastne na tomto svete, tak viem, že som ho vtedy staval asi 2 hodiny, myslím, a zabralo to mega dlho a mega dlho mi zabral aj strih toho videa, lebo ja som to chcel spraviť vlastne v replay móde. Mne to dosť blblo, ten replay mód, a ja viem, že som to vtedy vlastne točil tak, že ja som sa hýbal v podstate tou myškou, lebo mne to vlastne padalo. Ja som mal podľa mňa slabý počítač na to, ale nejako som to dal, hej, takže to bolo fakt veľmi pekné video, si myslím. Síce ten timelapse je tam strašne dlhý, veľmi dlhý, si myslím, ako sme to stavali, ale je tam vlastne zachytené všetko. Všetko, čo som robil, a samozrejme som to staval z hlavy a myslím si, že naozaj vyšiel veľmi pekne. Nie len dom, ale aj či už branch mine, alebo skleník, hej, alebo dole tie farmy. Ja si idem ešte zobrať nejaké to jedlo, lebo ja tu budem samozrejme ešte kecať strašne dlho. Prečo som sa tak rozhodol? No vravím, no preto, lebo chcem mať na to pekné spomienky a chcel som si na to zachovať peknú spomienku a povedal som si, že ten 30. diel je taký ideálny na koniec, že to je fakt pekná a dosť dlhá séria. Myslím si, že to je momentálne najdlhšia séria na mojom kanáli. Určite dlhšia bude Ark, to je bez debaty, hej, to sa ani nemusíme o tom tu nejaká rozprávať alebo baviť, lebo Ark ma baví, Ark ma stále neskutočne baví a Minecraft ma tiež baví, ako ja nekončím kvôli tomu, že by ma to nebavilo. Áno, máme tu toho veľa, vravím, ten hrad som chcel stavať, Enderman farmu som chcel stavať, ja som mal fakt strašne veľa plánov, 100 dolu som chcel tu nejaká stavať, či už na kravičky, na koníka alebo na prasiatka, hej. Ako tých projektov ja som mal v hlave strašne veľa, ale vravím, no niečo končí, niečo začína. Nechám aj vám trošku takú voľnejšiu ruku a určite mi dajte vedieť dole do komentárov, či teda si zahráme Minecraft a teda čo to bude. Či to bude teda nejaký mód, alebo to bude nejaká mapa. Ja už som uvažoval nad tým úprimne, uvažoval som nad tým. Nechcel by som ešte s Minecraftom skončiť, pokiaľ ma baví, hej, takže určite nejaká séria z Minecraftu bude. Môžete mi dať dole do komentárov vedieť teda, akú tú ďalšiu sériu rozbehneme, či už to bude Minecraft, nejaká mapa konkrétna, alebo nejaký mod. Ja to určite zvážim, hej, určite vám nesľubujem teraz, že vy mi to tam napíšete a ja to budem hrať, to určite nie, hej, ako v prvom rade to musí mňa zaujať a musí to baviť hlavne mňa, lebo keby to nebavilo mňa, tak si myslím, že to nesledujete, lebo bolo by to poznať z tých videí, si myslím. A mne je ľúto to tu ukončiť, ľudia. Mne je strašne ľúto to tu ukončiť, lebo mám na túto sériu fakt strašne pekné spomienky. Či už na ten barák, na ktorý sa teraz dívame, alebo vlastne na všetky tie projekty, čo sme tu robili. Tie videá tam ostanú, takže môžete si to aj vy kedykoľvek pozrieť, ale ja myslím, že sa v tomto videu už dosť opakujem. Takže ja vám to budem musieť nejako fakt rozumne prestrihať, lebo ja sa veľakrát teraz opakujem, lebo som taký z toho trošku nervóznejší, ako aj cítite zo mňa, že som taký nesvoj. Myslím si, že sme sa rozlúčili s týmto našim svetom fakt veľmi pekne. Dúfam teda, že som na nič nezabudol, hej, na nič som dúfam nezabudol vám tu ukázať alebo povedať. Ak áno, tak vravím, tie videá sú k dispozícii v zoznamoch. A čo dodať takto na záver, ľudia, ja vám chcem neskutočne poďakovať, či už za ohlasy a za podporu k tejto sérii alebo k ostatným sériám. Proste celkovo vám chcem neskutočne poďakovať. Samozrejme sme dosiahli hranicu 100 odberateľov, za čož vám neskutočne ďakujem, ľudia, naozaj ste úžasní. Ako nečakal som to, fakt som to nečakal, že bude taká odozva na tie moje videá, na tú moju tvorbu. Ale ja som to už hovoril vo viacerých videách, takže asi tak. Ja sa zase tu náka len opakujem a je mi to ľúto tu ukončiť. Je mi to tu strašne ľúto ukončiť, lebo máme za sebou 30 dielov, neuveriteľných 30 dielov.
Tak to si povie, že to je nič, hej, ale pre mňa to je dosť, lebo sme tu z toho spravili fakt strašne veľa. A to bude asi všetko, ľudia. To bude asi pre dnešné video všetko. Ešte raz vám chcem, ľudia, neskutočne poďakovať za ohlasy k tejto sérii. Fakt, naozaj, ďakujem. Ďakujem, že sme to dotiahli až na 30 dielov, 30 nádherných dielov, takže veľká vďaka samozrejme aj vám, aj za vaše rady, aj za vašu podporu, či ste to už podporili lajkom alebo pekným komentárom, alebo ste sa na to len pozreli a pobavili sa pri tom. Takže naozaj veľká vďaka a ja si myslím, že to pre dnešné video bude všetko. Takže lúčime sa s týmto svetom a ja budem určite rád za každý like, za každý odber. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute. Ach, neverím, že to skončilo. Krásnych 30 dielov. Ďakujem, ľudia. Ďakujem.